Pani Sklovská, dnes ste, okrem toho, že ste mali prekrásne vystúpenie, si mali možnosť vypočuť príbehy rôznych inšpiratívnych žien. Aj vás to v niečom tak nakoplo, nabudilo, možno motivovalo? Niečo, za čím si momentálne tak mysli kráčate? Ja som počula také útržky, pretože som bola v zákulisí a tam to všetko nie je počuť, ale tým, že ja som na Slovenke roka, už by som povedala, takým maskotom a vždy som tu, každý rok, aj keď nespievam, vždy prídem, pretože pani Mária Rehoková je moja veľká priateľka a ona ma vždy pozve, čo si nesmierne vážim. A tento večer ako Slovenka roka je naozaj krásny a výnimočný, pretože jednoducho tu víťazia, a nie len víťazia, ale sú nominované dámy, ktoré si to zaslúžia v každom svojom obore. A ja práve dnes som tu vlastne premiérovala skladbu o ženách. Takže to bolo aj tak trochu kvôli tomuto večeru. Lebo ženy sú ako víno, dozrievajú.